Prezrate nám prosím viac informácií o dnešnom podujatí. Dneska ste v podstate zavítali do bratislavskej mestskej časti Dubravka. My ako Dubravský badmintonový klub organizujeme majstrovstvá Slovenska do 11 rokov. Stretlo sa tu v podstate 24 najlepších chlapcov a 24 najlepších dievčat z celého Slovenska. V tejto vekovej kategórii je veľmi zaujímavé, že sa veľakrát v niektorých tých zápasoch stretnú v podstate už takí tí mladí profíci v úvodzovkách, že naozaj také tie veľké talenty. A veľakrát hrajú s niekým, kto možno sa venuje badmintonovi len niekoľko mesiacov. Je to špecifikum pre túto mladú vekovú skupinu, alebo je to aj medzi staršími hráčmi? Určite áno, pretože sa stretnú, nemáte žiadny spodnú hranicu, hej, takže máte kategóriu do 11 rokov a sú tu deti, ktoré majú 7-8 rokov a hrajú s tými deťmi, ktoré už hrajú niekoľko rokov, takže tam je v tých prvých zápasoch je vidieť enormne ten rozdiel v tých skúsenostiach tých menších a tých starších. Čo najviac celosveta miluješ na tomto športe? Všetko. Áno. Čo ti ide najviac na nervy občas na tréningu? Že musíme veľa behať a neviem. Áno. Keďže musíte veľa behať, predbehla by si Mateja to tak kľudne? Nie. Ale bola by si vyrovnaný súper? Asi hej. Ako sa pred takýmto dôležitým zápasom alebo turnajom pripravuješ? Lebo bola si taká tiež veľmi vyrovnaná, nič ťa nerozladilo. Sedíš doma v takom tureckom sede a robíš a medituješ alebo ako? Tak ja sa nejako nepripravujem, len ja sa len pred zápasom trošku rozcvičím. Čo je na vašom klube najvymakanejšie? Prezrad nám. Tréneri. A poslednú vec mi prosím ťa ešte prezrať, že aký je tvoj športový sen? Čo by si chcela dosiahnuť? Hrať ďalej badminton. Áno, a také, že majsterka Slovenska, Európy, sveta alebo čo? To je jedno. Vedia u teba na škole, že majú takýto veľký talent športový? Áno. A ako sa to prejavuje? Chalani odpadávajú, keď ideš po chodbe, hádžu po tebe plišáky, nosia ťa na rukách, alebo ako to je? Nie. Nie? Milí spolužiaci zo základnej školy Janka Matušku, v Dolnom Kubine otvorte si kúkadlá, máte tu obrovský športový talent. Chlapci, prosím, noste ju na rukách, spievajte pod balkónom zamilované serenády, lebo ak to bude olympijská víťazka, už sa na vás ani nepozrie, bude neskoro. Môže byť? Áno. Priatelia, po mojej pravici ďalší veľký talent slovenského badmintonu, Rony z Košíc. Servus, bráško. Počkaj, výborný zápas, veľmi tesný. Prezrať mi jednu vec. Prečo najviac zo všetkých športov miluješ badminton? Čo ťa na ňom najviac baví? Neviem, behanie alebo hranie. A patrí to k výbave mladého badmintonistu, že majú takúto dokonalú čečinu? Či to skôr máš kvôli dievčatám, že z toho odpadávajú? To imidž, to patrí k tomu, hej? Prezrať mi, čím budeš v budúcnosti povestný? Že povedia si, že Rony, košický rakeťák, čo je tvoja najsilnejšia stránka v hre? Neviem, čo? Podanie, returny, alebo skracovačky, alebo také čo? Smeč? Takže ty si košický smečiar, hej? Čo najviac ti ide na nervy na tréningoch občas? Neviem. Čo ťa najmenej baví? Tak keď asi hádžeme košiky a odbijame. Áno? Že proste dvaja neodbijame, iba jeden hádže a jeden odbija. Čo najviac miluješ na druhej strane na tréningoch robiť? Keď si pinkáme alebo hráme a aj techniku, ale musí sa hrať jedným košikom. Čo je tvoj športový sen? Čo by si chcel dosiahnuť s badmintonom? Majster Slovenska, alebo sveta, Európy, olympijský víťaz, alebo čo? Asi majster Slovenska. Pekne skromne postupne, hej, a ostatné príde, dobre? Prezrať mi, ktorý súper na tomto turnaji bol taký, že mal si z ňou najväčší rešpekt? Že si si bol, že to bude asi najťažší zápas. Tá asi tento s Tadášom Grom. Ale boli ste veľmi vyrovnaní. Daj nejaký pozdrav pre svoje faninky ešte do kamery. Čaute. Priatelia, po mojej ľavici neuveriteľne sympatickí súrodenci, aktuálni majstri Slovenska U11, čiže do 11 rokov v zmiešanej štvorhre v badmintone. Gratulujem, Andy, skvelá práca. Sára, princezna, rúžový pantr, máš tu kečup, 1-0 pre mňa. Čo je na tvojom bratovi najlepšie ako spoluhráčovi? Na druhej strane, v čom ti ide najviac na nervy? No, keď ma nemá rád a že mi nechce niečo dovoliť. Áno. Čo ti také napríklad nechce dovoliť? Byť vzadu napríklad. Nechce ti dovoliť byť vzadu? Nie. Čo máš? to pokazí. Aha, vidíš to pekne od srdca, správne. Čo ty máš najradšej na svojej sestre a zároveň aj spoluhráčke? Čom ti občas ide na nervy? To, že mi hrá krátke a na nervy mi ide, keď mi bere košiky, čo nemá. Ste aktuálni majstri Slovenska, veľký úspech. Čo ďalej? Aký je váš športový sen? No, chceli by sme ďalej vyhrávať. Dobre, povedz ty konkrétnejšie. Ísť na olympiádu. Presne, tá olympijské zlato?
Čiže priatelia, počuli si to z prvej ruky, do BKK Sliač príde zlatá olympijská medaila za niekoľko rokov. Andrej, garantuj to ľuďom, povedz. Prinesieme medailu. Áno, prinesem. Sme najlepší. Čo je náročnejšie? Byť prísnym trénerom, alebo zároveň byť tatinom, ktorý sa nehneva na svojich zverencov? Tak je to fest náročná otázka, lebo aj jedno aj druhé je veľmi náročné. Prevláda ten srdečný ocino, alebo ten prísny tréner? Skôr ten prísny tréner. Tu na ihrisku určite ten prísny tréner. Doma takisto preberáte nejaké taktiky, témy, podobne, čiže idete napríklad na turistiku do prírody a do toho hovoríte, že Sára, ten volej nebol ideálny a podobne, alebo neberiete to domov? Nič takéto neprichádza. To je, keď sme von, tak sme von. Keď sme na tréningu, sme na tréningu. Koľko hodín denne, respektíve koľko dní do týždňa si vyžaduje takéto mladé talenty, aby trénovali na to, aby takéto úspechy prichádzali? 2-3 dní do týždňa, ako kedy, záleží od toho, koľko je času. A ak by nastala taká situácia, že by si vaša milovaná princezná a mladý princ chceli dať s vami battle, nabili by vás? Ešte zatiaľ nie. Áno, je to pravda? Nedal by si dole ocina, povedz? No, neviem. Ak sa to vezme? No. Kika, klobúk dole, skvelý výkon a veľmi sa mi na tebe páčilo, že ty s takým profesionálnym až terminátorským prístupom si bez emócie zvládala zápas. Je to tvoja silná stránka, že ťa nerozladia proste, že niektoré dievčatá pláču, keď sa im nedarí, ty si bola absolútne v kľude. Je to tvoja silná stránka? Áno. Rozumne, čo najviac z celého srdca miluješ na badmintone? Prečo je to tvoj najobľúbenejší šport? No, baví ma. Áno. A keby si mala dať battle s brachom, nabila by si ho? Veľmi. Veľmi? Akože úplne na nulu? No, tak až asi nie. Áno. Prezraď mi, ktorá súperka tu na turnaji je taká, ku ktorej máš najväčší rešpekt, že si hovoríš, že fú, tak to bude ťažký zápas. Je niektorá taká? Áno, Ema Žiačiková. Áno, a tu sa stretnete kedy? Vo finále? Áno, vo finále. Prezraď mi, aký je tvoj športový sen? Čo by si chcela dosiahnuť? No, asi by som chcela byť aj v budúcnosti badmintonistkou. No, ale tak nejaká zlatá olympijská medaila, alebo niečo také? No, asi tak. No, správne, dobre, opäť, počuli ste to z prvej ruky, do Trnavy príde zlatá olympijská medaila. Ešte mi prosím ťa prezrať, že čo ti najviac ide občas na nervy na tréningoch? No, niekedy, keď sa mi niečo nepáči. A povedz mi, že pán tréner, viem, že je to aj ocino, ale prezrať mi, aký je pán tréner? Najlepší kuler na svete, trápny o ničom, perfektný, alebo mu smrdia nohy? Najlepší. Pán tréner, počuli sme, že vraj ste najlepší na svete. Je to ťažká úloha, lebo nielen tréner, ale aj tatino v jednej osobe. Dá sa to odlišovať, keď ste tréner, že ten prísny prístup a predsa len je to vaša princezná, ako to je? Veľmi dobre hovoríte, ale ja to trošku dám na pravú mieru. My sme s kolegom, aby tie zásluhy neboli len moje, ale otcovské, sme tréneri dvaja. A práve môj kolega, ktorý tu nie je, ten má práve moju Kristínku, Krištofa a ešte svoje vlastné deti, s ktorými trénuje, to je ten vyšší level, ktorý chodia po turnajoch. A ten dal tomu asi najviac toho tréningu, toho kríku sem tam, tej prísnosti, ale potom hlavne o tom badmintone, aby to bolo vždycky. Aby to decka robili s radosťou, to je strašne dôležité. Takže hovorím, tie zásluhy si nechcem ja som skôr ten tatinko a moja princezna, áno, teším sa z týchto úspechov. Veľmi. Povedzte mi, že je to nejakým tréningovým procesom, alebo to má Kika v sebe, lebo naozaj sme videli veľa zápasov aj napínavých a veľakrát v tejto U11-ke dievčatá aj tie emócie pláču podobne. Kika bola absolútne jak terminátor sústredená, dokonca chvíľočku prehrávala, jediná emócia na nej nebola. Je to tréningovým prístupom, alebo je taký správny flegmatikom? Poviem vám pravdu, chodím po tých turnajoch hodne. A tie deti do tých 11 rokov, tá emócia, aj do 13 rokov, a však plačú možno aj 17-ročné baby, hej. Aj Hamšík si zaplače. Presne tak. Ale ja myslím, že ona asi to má v sebe, pretože nebojte sa, musím prezradiť, aj niekedy je plač, ale on príde niekedy potom. Nejakým odstupom časovým, alebo čas toho zápasu je on aj ten terminátor. Neviem, po kom to má, možno po maminke, po mne, neviem. Ale je to jedna možno tá silnejšia stránka pre ňu v tejto U11 kategórii, jednoznačne. A tatino, aj keď si teda tvrdý chlap, ale tiež si zaplače aspoň keď kreáci buľú doma? Áno. No. Priznávam to, áno. Čo teba najviac baví na badmintone a hráš to preto, že to hrá segra? Alebo tak či tak by si to hral, aj keby sestra bola, že majsterka sveta v pretláčaní? No tak hral by som to, aj keby bola majsterka v pretláčaní a baví ma. Čo ťa na tom najviac baví? Čo máš najradšej? No, že je to také akčné, také rýchle. A prezrať mi ty úprimne, teda sestra povedala, že by ťa nabila, ale podľa teba, keby ste si dali battle, dal by si ju dole? Áno, dal, lebo sme si už aj dali. No vidíš to, tak priatelia, máme tu dve rôzne strany mince, uvidíme, kde je pravda zachovaná. Kika, ešte jedna vec dôležitá, keďže si bola veľmi vymakaná, dostaneš od nás špeciálne naše Nebud lama tričko, takže sekunda, počkaj. Rovno si to prosím ťa skús na seba šupnúť, či ti bude dobré. Badminton je najlepší, môže byť!
Tady, skvelý zápas, gratulujem, klobúk dole. Prezrať mi, čo najviac na celom svete miluješ na badmintone a prečo práve tento šport je tvoja najväčšia srdcovka? No, lebo začal som ho hrať od 6 rokov, veľmi ma to baví, je to šport veľmi... A čo máš na tom najradšej a čo na druhej strane ti ide najviac na nervy niekedy na tréningoch? To napríklad, že niekto má viacej šťastia a sa mu to podarí. Prezrať mi prosím ťa, aký je tvoj športový sen, čo by si chcel dosiahnuť v badmintone? Chcel by som ísť na majstrovstvá sveta. A pekne zlatá medaila, dúfam. No, áno. Výborne. Čo na druhej strane považuješ za najťažšie na tomto športe? No ťažšie je asi, že tam treba veľmi behať a robiť treba tie rotácie a toto. Ja som si všimol, že niektorí hráči, ale aj hráčky majú také rôzne pokriky, že soj, hoďa, sa. A tak, to je akože to na tréningoch, je to špeciálne nejaká terminológia, alebo každý si kričí podľa seba, čo? Proste na každých športoch je nejaký krik. Áno. Toto je taký pre badminton. Ale tu sa najčastejšie opakuje sa. To je ako taká vietnamská polievka. Je to sa, to vás učia, alebo ty máš iný pokrik? Čo ty povieš ty? Yes, alebo poď, alebo tiež sa. Áno, výborne. Čiže každý má svoju špeciálnu terminológiu. Dobre, tak prosím na záver nám daj nejaký pokrik do kamery. Poď! Prečo je podľa vás dôležité, aby sa decká od čo najmladšieho veku venovali badmintonu ako športu? Čo im to do života môže dať podľa vás? Určite disciplínu. Není to kolektívny šport a každý ten hráč sa musí spoľahnúť sám na seba, takže hlavne v tých singlových disciplínach, či to je tá dvojhra, hej, chlapčenská alebo dievčenská. Takže ten šport je komplexný, takže či to je na pohyb, na rozmýšľanie, ako hovorí sa, že to je jeden z najťažších športov na svete. Takže či musíte rozmýšľať dopredu, hej, plán, musíte vedieť, čo zahráte dopredu, aké údery a tá taktika je tam veľmi dôležitá, aj ten pohyb. Je to veľmi zaujímavý šport.